Takže čuste, vy moje little pussy, a dneska vás vezmem cestou do školy a potom si zaskáčem nejaké cardfily, nejaké dive roly a šelijaké takéto triky. Možno aj sideflipy. Prepáči za kvalitu, lebo je tma a natáčam to teraz o 6 ráno. Takže idete so mnou. No, takže ideme do školy a cestujem teraz z mojho domu, alebo ak vám to mám vysvetliť, ukazovať nebudem. Tak počkajte, ak budem niekde ďalej, nejaké kilometre dva od mojho činžiaku, tak to spustím. No, takže ľudia, už je to trošku viacej vzrušujúce. Už to tu nejaký draj, ale ukazujem vám nebudem, lebo nechcú byť na kamere a potom vám ukážem skoky. Kokos! Božko! Jaj, chlapci to... To bolo to, ukážte. Čavo, učil si sa na geografiu. Ty si sa to učil na mňa. My sa to sami odstavili. A presne, kde to je? Hate on us, be envious. I know why they hate.